Moji milovaní, keď počúvame z knihy proroka Izaiáša o Pánovom služobníkovi, mali sme to aj cez týždeň v pondelok, utorok, stredu. Izaiáš má také 4, my to nazveme, alebo biblisti je, že spev, ale 4 proste také opisy, charakteristiky Pánovho služobníka. Dnes sme počúvali posledný 4. A viete, ono to tak vzťahujeme aj na Ježiša. Keď som nad tým tak premýšľal, keď ho píše, že ho viedli ako ovcu na zabitie, neotvoril ústa, ako ovca pred striháčmi a tak ďalej. Viete, otázka je, že aj odkiaľ to Izaiáš písal, že skadiaľ mal také vedomosti, alebo ako vedel opísať Pánovho služobníka. Na druhej strane, že odkiaľ sa to Ježiš učil. Hej. Alebo takto, učil sa to Ježiš, že musím si naštudovať Izaiáš 52-53, lebo tam je to, že čo mám robiť. Podľa mňa nie. Lebo tým, že Ježiš žil Boží charakter, tak tie veci boli automaticky o ňom. Že to nie je tak, že niekto niečo napísal a teraz ja sa to, alebo Ježiš, že teraz sa to musím ja naučiť, a aby som vedel, že ako mám byť ako Pánov služobník. Skôr si myslím, že tým, že syn fungoval s otcom, tak sa naučil byť ako otec. Hej. Taký láskavý, milosrdný, že mu záleží na mnohých, že obetuje seba proste preto, aby druhí mohli získať nebo. Je to dôležité, viete, aj pre nás, že Pán aj nás pozýva k tomu, aby sme boli jeho služobníci. Hej, aby proste tie veci, ktoré čítame v Izaiášovi, aby my sme žili. Hej, áno, tak aj ako to bolo s Ježišom, tak aj s nami, že ako niekedy sa, viete, tie veci potrebujeme učiť tak vedomostne, alebo si to aj opakovať, pripomínať, len na druhej strane, že ak človek naozaj žije ako syn s otcom, tak sa stane to, že otec bude môj charakter premieňať na svoj, že taký, aký je on, taký budem aj ja. Viete, len otázka je, že kto sa pustí do toho, aby bol Pánovým služobníkom, hej? Kto chce byť prebodnutý pre neprávosti druhých ľudí, stríznený pre ne. Pre pokoj druhých ja budem znášať trest. Viete, že pre tých, čo blúdia, idú si vlastnou cestou, robia si, čo chcú, tak ich neprávosť Pánu valí na mňa. Budú ma týrať, ja to budem ponížene znášať, neotvorím ústa. Násilným súdom ma odstránia, pripočítajú ma za zločincov, tam s nimi ma pochovajú. Pán dovolí zdrviť ma slabosťou, keď dám svoj život ako zmiernu obetu. Veď otázka je, že kto sa do toho pustí. Lebo na jednej strane Ježišova obeta je dostatočná na to, aby odstránila všetky hriechy všetkých ľudí celého sveta, celých čias. My to nerobíme preto, lebo že by niečo chýbalo Ježišovej obete. Že ak sa ja neobetujem, druhý človek nebude mať odpustené hriechy. Bude mať, aj keď sa ja neobetujem. A otázka je, že či on nájde pravého Boha, či nájde vieru v Krista, ak ja sa neobetujem. Viete, že ak nepríde skutočne cez Ježiša k Otcovi, ak neobjavíte, že toto je spôsob, tak nebude môcť mať odpustené hriechy. A my sa alebo to, čo nás Pán pozýva, keď máme byť jeho služobníci, že máme toto robiť, aby sme v pravde hlásali to, kým on je, kým je Otec a čo to znamená žiť synovstvo. A potom ten človek sa sám musí rozhodnúť a proste Otec mu odpustí hriechy. Nie, ja mu odpustím. Hej, len Pán aj nás tak pozýva do spolupráce, aby sme svojou obetou, alebo aby vďaka našej obete mohlo prichádzať ešte viac Božie kráľovstvo na tento svet. Viete, len otázka je, že kto vymení svoje pohodlie za nepohodlie preto, aby druhý mohol nájsť Božie kráľovstvo. Hej, viete, že tak, ako to Ježiš spravil, že obetoval sa preto, aby ja som mohol zažívať nebo, budem následovať jeho príklad. Viete, to je to, že nie sme pozvaní iba k tomu, na jednej strane, hej, a myslím si, že to veľa chýba, že príjmať, naozaj nasávať Božie kráľovstvo akoby nenásytný po Božích veciach. Hej. A na druhej strane
potrebujeme my žiť v tom, že keď ja toto žijem, keď ja takto robím, tak som pozvaný k tomu, aby som žil tak ako Ježiš, obetovať seba preto, aby druhí mohli nájsť Božie kráľovstvo. Hej, to je naša spolupráca, lebo ak nie, ak toto bude chýbať, ak si poviem, že ja nebudem znášať, alebo nepríjmem ja trest pre blaho toho druhého, tak potom druhým ťažko asi nájde Božie kráľovstvo. Možno, viete, možno sa nájde niekto iný, ako obete, koho bude môcť zažiť Ježiša, ale my sme, viete, všetci k tomu pozvaní, aby sme boli Pánovi služobníci. A že čím viac sme s Ježišom, čím bližšie sme mu, tým sa stáva to, že Ježišu, ja chcem žiť to, čo si žil ty. Alebo ani na jednej strane aj chcem, ale na druhej strane, že aj to žijem. A už nebudem, viete, musieť si čítať Izaiáša, ani počúvať, lebo zrazu to mám v sebe. Hej, a zrazu, viete, človek to tak objaví, že presne to, čo píše Izaiáš o Pánovom služobníkovi, ja žijem, lebo aj ja som Pánov služobník. To, čo sa mi ešte dneska páčilo z Paší, keď vypočúvali Ježiša a pýtajú sa na jeho učenie a hovorí, ja som verejne učil, opýtajte sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Vidíte, oni nemali takto napísané Božie slova, každý deň si ho čítali. Ježiš povedal jednu reč a tí, ktorí ho počúvali, či už apoštoli, alebo niekto iný. Bolo to, aby si to zapamätali, ale sa mi veľmi páči tá Ježišová istota, že opýtajte sa tých, čo ma počúvali, oni vedia, čo som hovoril. Ja aj nás tak chcem pozvať, aby Božie slovo zostalo v nás, aby sme vedeli, čo Ježiš hovorí, alebo čo hovorí Božie slovo a aby sme mu dovolili, aby menil náš charakter, aby sme boli takí ako Ježiš. Amen.